Ďakujem pekne. Samozrejme, podporujem akúkoľvek snahu v prvej línii pracujúcim ľuďom, ktorí sú vystavení najviac covidu a na prvom mieste v tomto sú lekári, podporiť akýkoľvek ústretový krok, ktorý im zabezpečí v prípade ochorenia náhradu príjmu. Počúvame tu, že táto tretia vlna teda bude ešte horšia ako tá druhá, aj keď sme v lete od vás počúvali, že ste na ňu úplne pripravení, ale tak v poriadku. Zanedbalo sa, treba teraz riešiť to, čo je. A preto sa pýtam, prečo idete rušiť v podstate pandemické to, čo doteraz platilo. Vy to idete rušiť, pritom viete, že ľudia na tom budú ešte horšie, to znamená, budú to potrebovať. A ešte sme dnes počas celého dňa na toto nepočuli žiadnu odpoveď. To znamená, aký je jeden racionálny dôvod, keď vy viete, že to bude horšie, alebo predpokladáte, že to bude horšie? Prečo chcete ľudí nechať, aby na tom boli ekonomicky oveľa horšie, ako tomu bolo pred rokom? Takže budem rád, keď na toto ako opozícia dostaneme odpoveď. Ďakujem. K príspevku ostatných tých nejakých emotívnych výlevov, ako prepáčte sa, nebudem vyjadrovať, ale ďakujem za príspevok.